Aké parazitárne ochorenia sa vyskytujú na Slovensku najčastejšie? Tak pokiaľ sme ešte išli mimo vodných zdrojov, čo sa týka najčastejších parazitov z črevných helmintóz, tak to sú mrle, tie sú najmä v detských kolektívoch. A pokiaľ by sa jednalo o tkaňové parazitózy, tak najčastejším parazitom na Slovensku je toxoplasmóza, alebo ochorenie toxoplasmóza spôsobené toxoplasma gondii, kde seroprevalencia dosahuje 40%. Ale čo sa týka teda vodných zdrojov a z vody infekcie parazitárne, tak v našich podmienkach to môže byť črevný prvok Giardia intestinalis, ktorý spôsobuje ochorenie giardiózu. Štandardne to ochorenie je klasifikované nejakou, alebo pacienti trpia problémami nejaká plynatosť, hnačky. Dochádza tam k črevnej malabsorpcii, ale je to vlastne ochorenie, ktoré je liečiteľné. Je to vlastne črevný taký bičíkovec. Potom z našich vodných zdrojov sporadicky sa stretávame s tzv. Cryptosporidiami. To sú tiež črevné prvoky, ktoré taktiež obsadia veľký povrch tenkého čreva, dochádza k malabsorpcii. Tam, čo sa týka zdravých jedincov, keď je človek mladý alebo aj starší, ale zdravý, tak nejaké hnačkovité ochorenie samovolne odoznie asi v priebehu 2 týždňov. Horšie sú na tom nejakí imunosuprimovaní pacienti, kde to ochorenie môže prolongovať dlhšie mesiace a môže dôjsť nejakej výraznej dehydratácii. Takže tam už je nutná nejaká symptomatická nejaká liečba v podobe nejakej rehydratácie a tak ďalej. Potom z vody tiež sporadicky sa stretávame s očnými meňavkami, teda voľne žijúcimi meňavkami, akantamebami, ktoré sú rizikom hlavne pre oko a hlavne teda tkanivo rohovky, kde sa vytvárajú také vredovité útvary. Tam je riziko teda nosenie kontaktných šošoviek pri kúpaní vo vode. Tam teda vzniká veľmi vhodný priestor medzi šošovkou a rohovkou pre životný cyklus a vývin týchto akantameb. A čo sa týka nejakých exotických destinácií, tak z vody by mohli byť infekcie spôsobené schistozómami. To sú zase parazitické motolice, to sú krvné motolice, ktoré vo vodnom prostredí larvičky týchto motolíc aktívne prenikajú cez kožu človeka a potom ten ďalší vývinový cyklus v krvi prebieha následne. Diagnostika je ale založená podľa toho, akú schistozomózu ide, či črevnú, alebo teda nejakú urogenitálnu, tak buď sa vyšetruje stolica, alebo močná prítomnosť vajíčok. A potom ešte veľmi taký exotické teda nejaké parazity z vody, s ktorými sme sa ale my nestretli. To môže byť Dracunculus medinensis, kde sa človek infikuje vypitím nejakých kôrovcov, cyklopov. Ale hovorím, schistozomóza a táto dracunculóza, to sú ochorenia tropických a subtropických oblastí, teda nejakej Afriky, juhovýchodnej Ázie a tak ďalej. Sú takisto smrteľné? Čo sa týka smrteľnosti, tak v prípade nediagnostikovania niektoré by mohli viesť, ale je to veľmi raritné. Ale som nespomenul, áno, čo sa týka ohrozenia života, tak bohužiaľ, čo sme mali teraz prípad Naegleриозы u toho chlapca, tak to je jediná taká améba, ktorá končí v tých 98% smrteľne. Naegleриоза na Slovensku bola iba jedna. Skúsenosti vlastne sme získavali až teraz počas diagnostiky. Aj spolu s celým tímom, aj s profesorom Ondriskom, takže sa nám podarilo. U toho chlapca vlastne bola anamnéza s kúpaním, ako je všeobecne známe. Dostal sa nám vlastne likvor do laboratória, tiež v súčinnosti s kolegami aj z iných oddelení v rámci laboratórií Medirex. Z toho likvoru už sme vlastne mikroskopickým dôkazom videli a vedeli nájsť aktívne pohyblivé trofozoity tejto meňavky voľne žijúcej. Následne sme materiál aj podrobili kultivačnému dôkazu. Na druhý deň naozaj tých trofozoitov tam bolo veľmi veľké množstvo, prakticky polovica platničky bola porastená. A potom sme uskutočnili ešte na ďalší deň taký flagelárny test, flagelátny, kde tie Naeglerie, oni sú v 3 štádiách, buď v tom trofozoite,
v cyste alebo v takom bičikatom štádiu, kde sa pohybuje. Takže takýmto spôsobom sme na to prišli aj. Uh-huh. Vie táto Naegleria prežiť aj v bazénoch, napríklad doma? Jasné. Čo sa týka v takých vhodných podmienok pre Naegleria fowleri, ona nemá rada chlór, takže keď je to prostredie dostatočne chlorované, požadované množstvo, tak tam neprežije. Nemá rada chladnejšie prostredie, čiže vody pod 25 stupňov by mali byť tiež OK. Ona má rada skôr také plitké, prírodné zdroje, kde je dostatok svetla, je tam aj nejaký organický materiál, nejaké baktérie, ktorými sa živí. Takže kúpaliska chladnejšie, chlorované, po prípade domáce bazény, kde sa využívajú teda tie plaváky s chlórom alebo chlóršok a tak ďalej, tak tie by mali byť bezpečné. A tam ani tie améby nemajú taký čas dostatočný na svoj teda ten životný cyklus, aby keď sa tá voda sa vlastne rotuje, cirkuluje, filtruje a tak ďalej. A ako sa chrániť pred parazitmi? Posledná otázka. Chránenie pred parazitmi. Pokiaľ človek cestuje do nejakých destinácií, overiť si, čo v danej lokalite sa vyskytuje. To sa dá jednoducho cez internet. Tam sú aj aktuálne väčšinou zdroje, lebo môže sa tá situácia meniť, samozrejme. Určite dodržiavať hygienický režim, sanitačný, čiže piť vodu zbalenú vodu z fliaš, nie z nejakých zdrojov takých, kde sa len čapuje alebo tak ďalej. Takisto si poumývať ovocie, zeleninu, po prípade jesť mäso dostatočne teplne upravené a uvarené, upečené. Pokiaľ by išli tam, kde sú parazitózy, ktoré sú prenosné nejakým krvcicajúcim hmyzom ako komáre alebo nejaké iné piesočné mušky a tak ďalej, používanie repelentov, moskytierov. Potom, keby ešte objavil pacient, že má samozrejme nejaké potiaže zdravotné, vyhľadať odbornú pomoc lekárov ošetrujúcich, tí vlastne potom odoberú vzorky, pošlu k nám, vyšetríme, poprípade si vie pacient aj v režime samoplacovskom nejaké vyšetrenia zabezpečiť u nás. Poprípade ešte niekedy, keď človek vycestuje do takýchto nejakých exotických destinácií, niekedy je vhodné sa aj samotných domácich opýtať, keď majú nejaké prejavy, povedzme na koži, alebo nejaký iný poťaž, tak zdravotnú, tak tí domáci vedia, čo sa im vyskytuje. Niekedy oni už sami im povedia, že máte toto a toto. To tiež. A potom samozrejme je veľmi vhodné vždycky, aby ten pacient, keď má už tie problémy, vždycky popísal aj pánovi doktorovi svojmu alebo ošetrujúcemu a inému, či mal kontakt s vodou, ako to bolo s tou Naegleriózou, alebo či je nejaký lesník, polovník, či je v lese, či má kontakt s kliešťami alebo s komármi a tak ďalej. Takže všetky tieto veci sú veľmi dobré indície pre parazitológov, pretože v rámci tých životných cyklov sa tie parazity prenášajú rôznymi spôsobmi. Môžem sa ešte opýtať na kúpanie v mori. Sú aj tam nejaké nebezpečné parazity, s ktorými by sme sa mohli stretnúť na dovolenke? V mori ako tak, že tie parazity tam nemajú extra možnosť nejak žiť. Cryptosporidie sa uvádza, že niektoré že teda by mohli byť aj v slanej vode, ale možno, že skôr nejaké morské ryby, keby sa zjedli, nejaké teda parazity takýmto spôsobom, že keby sa zjedlo nedopečené nejaké surové rybie mäso, takže na to si dávať pozor, hej. Ale slaná voda je ideálna. Skôr horšie, áno, že keď sa ľudia kúpu v tých destináciách, v bazénoch, pri tých rezortoch, kde je sladká voda a extrémne teplá, ako povedzme hej, v tých oblastiach rovníkových, tam by sa teda mohlo niečo pomnožiť z tých parazitov, po prípade aj ľudia, keď je tam vysoká hustota ľudí, sami ľudia môžu mať rôzne črevné améby, ktorými sa potom následne môžu infikovať ďalší v tých bazénoch, ale v tom mori je to určite ideálnejšie. Tam si potom môže aj lepšie preplachnúť tú nosovú sliznicu v porovnaní, hej, v tom bazéne určite nie, keby už prišlo kontakt čuchovej sliznice s tou vodou, tak tá morská voda je bezpečnejšia.